jednu ideme urobiť krabicu, hej. Toto takto prehneme, zás toto prehneme, potom takto, toto takto to založíme, aby to držalo táto zásuvka. A teraz zás to isté, hej. A takto, hej, zás. Musíš to opatrne prehnúť. Opatrne. Takto máme to. Zás to isté. Prehnú si. Prehnú si zás. Zás. Potom zás takto urobíš. Takto. Takto. Zás to isté máme. Tak. Zás to isté urobíme. Takto. Máme hotovú krabicu. Vložíme ju. Túto záložku. Máme hotovú. To môžem už bicykel či ešte? Aťo, ten bicykel môžem odpajknúť? Vidíte? Je to na 24 hodín. Mami! Zás. To isté. Máme to isté ako. Lenže urobíš toto. No, ja stejku. Tak to a ešte jedno prehneme. Zás to isté musíme urobiť. Takto, ak máte krabice doma, môžete si z toho aj spraviť takto. No môžete urobiť bungorovú krabicu, kde sa dáva bungorové. Pizzové krabice mám kopu tam, ale je to bare, hej. Ak sa vám to podarí, napíšte do komentára a dajte like.